Ak ich tu máte, nenechajú si ujsť príležitosť prežiť večer bez mamičiek. A vy by ste si nechali? To našťastie nie je môj problém. Aha, súdruh Boháčik. Zasa vás bude celý večer otravovať. Boháčika nechajte na pokoji, ten patrí k tým lepším. Uvidíte, že s ním Bauerová bude chcieť robiť zasa rozhovor. Braňo ho vyfotografuje na farbu a ona z toho skúsi vytrieskať niečo pre seba. Pozor. Stavíme sa. Dobrý deň. Vítajte. No konečne, Zlatko, už som sa o teba bála. Lebo henten jazdí ako blázon. Ruky voskávam. A čo je s tebou? Spala si vôbec? Vyzeráš strašne. Je tu aj Boháčik. Čo myslíš? Nemala by som... No ja by som ho urobil. Na farbu. Alebo ty by si radšej... Naposledy sme o ňom písali pred rokom. No to sú spôsoby, no čo si to dovoluje? Mala by si ho držať trochu prísnejšie. Lebo ti narobí kopu nepríjemnosti. No poď. Uzaj, bola som vo fabrike na obede. Medze? V salóniku. No. Vieš, tiež chcú besedu. V salóniku? No áno, budú tam sami vyberení súdruhovia. Zuzka, vieš dobre, že s takými sme premárnili veľa zbytočných hodín. To je strata času. Ale veď ty si predsa na poradie povedala, čo som povedala. A ty zasa vieš, ako som to myslela. No tak to je súdružka šéf-redaktorka. Dobrý deň. Že musíme počkať, kedy príde. Váš občiansky preukaz, prosím. A ukáž, podržím ti. Počkaj, tu je. Tu? Dobre. Prosím. Ďakujem. Kde chcete bývať? Nie je to jedno. Ako to vyzerá s tým programom? No tak do detailu ti to nepoviem, ale mohla by som zájsť, keby si chcela za... Vravela si, no kde navrať človek toľko času? Ahoj, servus. Braňo niečo urobil. Ale áno, dokonca robil aj farbu. A teraz behá po obchodoch, zháňa jarmilky pre svoju dcéru na telocvik. Tretie poschodie. Máme to vedľa seba. A ďakujem. Ozaj, mohla by som si skočiť do Prioru, majú tam vraj nádherné sklo. Dobre, takže sa vidíme na večer. Áno. Ide súdruh Boháčik. Áno, áno, ďakujem. Dobrý deň. Je to zbytočné, Michal. Nevidím sa tam. Ne, to není možný. Tebe som nevidela celou věčnost. Ahoj. Ahoj. Oslavy? Mhm. A ty si ta zajtrajšia kultúra, čo? Už to tak vypadá. Máme Víťa. Tak jsem slyšela, že se z tebe stala velká šéfka. To no. Si tě začala předcházet. Jak se máš? No, a čo tvoja rodina? A to ti musím povyprávět. Kde bydlíš? Já na třetím. Já taky. Já taky na třetím. Tak jedem. Pardon, je, pozor. Promiňte, já hrozně narada. Tak počkej, kde já to bydlím? Jdeš na to večeři? Ano, musím. Počkej, kolik tam, to je? Tam je to. 320? Co bychom si předtím trochu popovídali? Dobré, keď mi to vyjde. Tady 320 a tady je to, tady já bydlím. Very nice. Kruci písek. Jo, jak ti to bude dlouho trvat, než se připravíš? Čo? Než se připravíš, zabouchám na tebe, ano? Dobre. Poslíš, mám si vzít dlouhý nebo krátký? To sa pýtaš ty mňa? Zoberte si krátké, milostivá. Máte ešte stále najkrajšie nohy v Československu. Vážne? Dobrý deň. Prepáčte, ale bolo odomknuté. Máme spolu bývať. Prosím, prosím, poďte dál. Vy sa už na mňa nepamätáte, však nie. Robila som s vami rozhovor na Vlanejšej líre. Ja už vím, byl s vami takový krásny blondiak. Áno, to bol môj kolega, fotoreportér. Áno, áno. Ja som nebyla zamknutá. Víte co?
Poďte si vybaliť, ja vám udelám miesto ve skrini, áno? A ako sa máte? Za moc to nestojí. Jak sa má váš krásny chlapeček? Jaj, ten je u starej mami. Na čerstvom vzduchu. Tá by ho tam mala najradšej celý rok. Ukážem vám fotografie, chcete? Ja to budu moc ráda. Tak tu je. Ten je krásny. Stále sama? Sama? Nie som sama. Myslím, že si nechám udělat stejně krásného jedince. Je, to jsou kukadla. A tenhle? Jak jste přišla k tomuhle chlapovi? To je náš nový direktor, poznáte ho? Neříkejte. Já si myslím, že se nám spolu bude dobře bydlet. Že tá dáma, ktorá je na vašej izbe, musí okamžite... Prosím vás, aká dáma? Tu nie je nikto, to je nezmysel. Má na to 5 minút, inak zavolám bezpečnosť. Idem preč. Mali sme si zobrať dve izby. Nemáš 50 korún? Stovku mu nedám. Ja odchádzam. Ja to neviem, ja sa hanbím. Neblázni, mačiatko, no. Dospelá žena taká nemožná. Tešili sme sa, nie? Je to posledný raz, sľubujem. O mesiac, dva máš byt. Hovorila som ti. Je to trápne a ponižujúce. No. Nezmetkuj, zariadím to. Túžim po tebe. A ty to dobre vieš. Tak ma prosím ťa netráp. Hneď sa vrátim. Je otvorené. Tak ja som tady. No tak to se mi snad jenom zdá. Môžeš mi prosím ťa říct, co jsi tady doteď dělala? Podívej se na sebe. Vidíš to, jak vypadáš? Takhle nemůžeš nikam jít. Máš někde nějaký šminky? Krém by nestačil. No to by teda nestačil. Otoč se. Tak. Co si myslíš, prosím tě? Že je ti 20? Takhle. Takhle žádného chlapa neutrhneš, má milá. Já tě obdivuju. A prosím. Máš stále dobrou náladu. Já jsem utahaná jako pes. Ty většiny zájezdy mě lezou na nervy. A to dneska večer ještě zpívám. Na večeri? Ale ne, kšet, když už jsme tady. Však to znáš. Tak, ještě řasy. Tak ne, prosím tě, ty si radši udělej sama, já bych ti mohla vypíchnout oko. Víš to? Ukáž? A víš, že to přece jen k něčemu bylo dobrý. Aspoň jsme se potkali zase jednou. No. Máš někde nějakou bižutérii? Tak to nemám. Zlato, stříbro, brilianty? Nemáš. Tak já ti půjčím něco ze sebe. Teď dávej pozor. Počkej tu změnu. Tak. No, podívej se na sebe. Tak co říkáš? Nevím. Ale já vím. No a ty vlasy. To je strašný. Ženská, ty seš nemožná. A nemyslí si, že to dělám zadarmo. Budu mít u tebe titulní stranu. To víš, stárnu a potřebuju reklamu. Máš pěkné topánky. No, ty jsou z Maďarska, ale hrozně mě v nich bolí nohy. Tady mě tlačí. Já se tě nechci dotýkat, ale taky by ses mohla líp oblíkat.
ve svým postavení. Už idete? Nebudeme dlho. Ale ne, ty sa mu spovídáš. No toto, soudružko šéfredaktorko. Víte co? Michal. Víte co, pane Roky? Má bezvadný nápad. Jestli nemáte momentálne nic důležitějšího na práci, tak kdybyste ze sebe schodil to, v čem pravděpodobně spáváte, tak bychom spolu mohli jít na umění. Co říkáte? To nemyslíte vážně. Já? Myslím, osobně. Vážně. Tak za 10 minut na recepci. Čau. Tak mám takovej dojem, že ti ušlo, že by ten tvůj Michal stál docela za hřích. Neušlo. A neblázním mu hlavu. A nestaráš se náhodou moc? On se stará o mě. Ale jinak, ako si ty myslíš. Ty bys to potřebovala. Ale jinak, než si zase myslíš ty. Dobrý večer. Dobrý večer. Aká pani cesta? Vítajte u nás. Ďakujem, dobrá. Súdružka v Paríži bude účinkovať, však? Áno, zajtra v slávnostnom programe. A v Bratislave čo nové, no? Tak... Mandelák stojí? Stojí. Veľa práce. Dostali sme na ukážku váš časopis. Je celkom slušný. Však, sme radi, že ho máme. Prosím. No poď. To je moja priateľka. Dobrý večer. Vy ste už všetci poznáte. Z fabriky, veľmi ma teší. Mne taký. Ruky poskávam. Dobrý večer. Dobrý večer. Čest. Buď zdrav, soudru. Zdravím ťa. Víte. Ďakujem. Dovolíte, moja priateľka. Pardon. Sudruh Boháček, môj dobrý známy. Teraz veľký krajský funkcionár. No, nepreháňaj. Obyčajný starý funkcionár, ktorého naháňajú z miesta na miesto. Môžem vás odprevadiť na večeru, o chvíľu to vypukne. Když dovolíte, ja by sa na chvilinku omluvila, ale určite sa ešte uvidíme. To je škoda. Čo sa dá robiť? A dávejte mi na ne pozor. Tak poď. Idem na teba dávať pozor. Ako má byť. Pardon, súdruh tajomník, ak dovolíte, chcel by som vás poprosiť. Možno sa to nehodí teraz, ale keď ste tu, tak by som si dovolil vyjať. Príjete. To ste vy. Poďte ďalej. To je čo? Podobné. Mama ti posiela. Prečo ste mi nezavolali do redakcie? Bola by som si preto prišla. Pôjdem, nebudem rušiť. Pokojne ostaňte. Ja už aj tak musím ísť. Dovolíte. Samozrejme, prepáčte. Pardon. Samozrejme, zostaňte. A nevyzúvajte sa, len poďte ďalej. To je súdruh Boháčik. Poznal som ju už ako dievčatko.
aj s jej otcom som... Viem, všetko viem. Chcel by som mať takého anjela strážcu, ako ste vy. To je môj kolega. Vedie na školení mladých redaktorov. Paták. Teší ma. Som veľmi rád, že som vás poznal. Prosím. Ale poďte ďalej. Poďte ďalej. Nech sa páči. Prepáčte ten neporiadok. Nech sa páči, sadnite si. Nech sa páči. Mladým treba pomáhať. Vy to poznáte. Smiem vás ponúknuť? Takže vy ste v Bratislave. A smiem vedieť, na akom poste? Ešte som sa nerozhodol. A ako sa má mama? Chystáte výbavu? Aj na generálnom to slúbili, nič sa nedeje. Prídem potom za tebou, už sa druhšie. Ale samozrejme. No, veď ja nič. Ja som chcel len... Po večeri. A v Bratislave? Čo je nové? Smog. Napchaté električky. Málo zelenie. Veľa malej kritiky, málo veľkej. Si prísna. Aj na seba. Na seba si krutá. Ak ti môžem poradiť... Rád do života som už dostala toľko, že môžem rozdávať. Veď ich aj celkom úspešne rozdávaš. Čítam tvoje úvodníky. No. Nedávno som mala také veľké nepríjemnosti. Už som si myslela, že poletím. Ale v poslednej chvíli ma kto si zachránil. A neviem kto. Ja som to nebol. Ale viem o tom. Vás by neštvalo, keby vám každý deň niekto prikazoval, čo máte robiť a čo nie. Napríklad, uverejnila som dvojstranu o hrdinke socialistickej práce. Lenže... Tá má muža, ten ju mláti, ale ona ho miluje. Nedokáže od neho odísť a tak pije. Vedela si to? Keby som to vedela, tak už by nebola zlepšovateľkou, nešetrila by valuty. Keď vy to všetko chcete mať len v ružových farbách. Vieš dobre, že to už tak celkom neplatí. S dovolením, prosím. Nebude sa páčiť k tomu slané mandle? Sú vynikajúce. Ja si prosím minerálku. Tie mandle sú, prosím, jedinečné. Chceš jedinečné mandle? Nie, ďakujem. A ani ten koniak si neprosím. Kto objednal ten koniak? To je, prosím, od jedného pána, totiž súdruha. Odneste to, prosím vás. Prosím? Ale ten súdruh sa bude hnevať. Ďakujem. A čo je to? Na spanie. Milosrdný spánok. O čom bude zajtra diskutovať? Diskusia je už pripravená. Ale to ti nikdy neprekážalo. Som zo všetkého unavená. Taká dobrá nálada. Rada by som ich videla takýchto usmiatých, keď rozhodujú o svojich kanceláriách. Polovica z nich sa celkom určite snaží odviesť svoju prácu čo najlepšie. Len aby to bola tá polovica, ktorá voda čo aj vie. Aj takí sú to. Neboj sa, neprišli sa sem len najesť.
Prepáčte, ale nemám rada večere pre vybraných. Snažím sa to obmedzovať, ale títo ľudia tu vyriešia viac ako inde za pol roka. A nie je čudné, že k tomu, aby čosi vyriešili, potrebujú spoločenské oblečenie a honosnú večeru. Pôjdem hore. Sama? Ako to myslíte? Prevadím ťa. Viete si predstaviť, čo by povedali, keby nás videli ísť spolu hore? To mi je jedno, veď to vieš. Dobrý deň. Dobrý, vítajte. Poďte ďalej. Pre teba. Ďakujem. No čo je zvedavec? A kto pozdraví? Ahoj. Ahoj. Pamätá sa na mňa? Naháňali sme spolu holuby. A toto je pre teba. K narodeninám. No pozri sa. A ďakovať bude kto? Peťo? Zasa o kus vyrástol. No, ale musím na neho žalovať. Je neposlušný a klame. Je to pravda, Peťo? Áno. Robila som plnené kurča, dáte si? Nie. So mnou si nerob žiadne starosti. Aké starosti? Chcem sa vám pochváliť, ako domáca pani. Ale mám len rýžu, zemiaky som nestihla kúpiť. Vydaj sa za mňa. Prosím. Prepáč. Najlepšia žena môjho života. Veď to vieš. A ty ostatné? Už zasa? Zasa. Rozprávajme sa o niečom inom. Tak dlho sme neboli spolu. A o čom? O tvojej vzostupnej kariére? Alebo o tom, ako si sa ku mne zachoval na tej schôdzi? Nerozumiem, prečo si to nevzal? Na čo bol celý ten cirkus? Je to také ťažké pochopiť, že ti chcem pomôcť? Mhm. Ale hlavne sebe. Nie. Poďkuj. Nechaj mi. Krásne voňajú. Ostrihám sa. Nie, nesmieš. Podľa toho poznáš, že ťa už nechcem. No? Potom sa už ku mne ani nepriblíž.
ako naše mačiatko. Mäkké a prítulné. Zmestí sa mi do dlani. Kúpil som ho Janke. Idem preč. Čo je? Čo som zase povedal? Uráža sa kvôli každej hlúposti. Myslíš, že ma to baví? Mal som pocit, že ti môžem povedať všetko. Nepoznáš ma? Chcem mať svoj pokoj. A chcem byť slobodný. Na to predsa stojí náš vzťah. Hádam, leží. Nebuď vulgárna, prosím ťa. A poď sem. Poď sem. No, čo som povedal? Cére si kúpil mačiatko. A synovi v narodení nám si kúpil čo? Takže o to ide. Nemám rád, keď si hysterická. Čo vlastne odo mňa chceš? Chcem otca pre svojho syna. A to je taký problém? To si nevieš niekoho nájsť? Niekoho nájsť? Čo je? Ježiši Kriste, zasa? Neblázni. Ja som to nemyslel vážne. No, neblázni, milujem nechaj ťa. Nechaj ma. Počuješ, milujem nechaj. Ťa. No tak. Upokoj. Upokoj sa, mačiatko. Si krásna ženská. Nájdeš si schopného chlapa, aj keď máš decko. Napríklad súdruha Boháčika. Všetkým by sa nám zišiel, však? Prosím ťa, prestaň. Keby každé dieťa v tejto republike chcelo mať doma práve toho, kto je jeho otcom, to by tu nastal poriadny chaos. Chaos, hovorím. A je to dieťa vlastne moje? Stoj. Obuj sa. Nezobudila sa malého? Nie, spí. Prepáč, upratujem. Stalo sa niečo? Tak čo sa pre Boha robí? Tvoj... náš milovaný direktor natrvalo odcestoval do zahraničia. Zdrhol, rozumieš? A ona?
Čo ona? Čo ťa teraz ona zaujíma? Pokiaľ viem, žena, dcéra, mačka a pes zostali tu. Ide o teba, nie? Tak niečo povedz, musíš to robiť práve teraz. Daj mi pokoj. Som s vami chodiť. Prepáčte, ale nebrali ste telefón a kľúč tam nebol. Slíbili sme si preto, že to dneska roztočíme. Dole v baru na tebe čekají kamarádi a všichni sa na tebe hrozne teší. Prosím ťa, kto by sa už tak na mne mohol tešiť? A ja? Ak môžem. Tak jdeme, deti, čas bieží. Ale ja si nemám čo obliecť. Prosím ťa, videla si môj kufr? Takováhle hromada hader. Poď, ja ti něco vyberu. Dneska musíš byť za dámu. Musíš báječne vypadat, aby si niekto nemohl myslieť, že nejsi šťastná. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa máš?